Bolí vás krk? Cítite napätie medzi lopatkami alebo stuhnuté ramena po práci pri počítači? Veľmi často za tým býva predsunuté držanie hlavy a dlhé sedenie bez pohybu. Krčná chrbtica je jednou z najviac preťažovaných oblastí a väčšina z nás o tom nevie, kým nezačne bolieť. Dnes si ukážeme jednoduché cviky, ktoré môžete zaradiť aj počas pracovného dňa. Pri všetkých cvikoch sedíme na priamene, chodidlá máme položené na zemi a ramena uvoľnené. Počas cvičenia dýchame pokojne a pohyby robíme pomaly. Jednu ruku si prisadneme k sedacej ploche stoličky, čím stabilizujeme plece. Druhú ruku položíme na opačnú stranu hlavy a jemne urobíme úklon. Keď sa dostaneme do maximálnej príjemnej polohy, nadýchneme sa a pozrieme sa hore. Na chvíľu zadržíme dých, napočítame do 5. Potom vydýchneme, pozrieme sa smerom dole a pomaly počítame do 10. Hlavu neťaháme silou. Uvoľnenie sa deje hlavne pomocou dýchu a pohľadu. Opakujeme 2 až 3 krát. Hlavu vrátime pomaly do základného postavenia. Ak sa liečite na vysoký krvný tlak alebo ochorenie srdca či mozgu, počas cvičenia nezadržiavajte dých. Ak ste po operácii chrbtice, máte diagnostikovanú osteoporózu, o vhodnosti cvikov sa poraďte s lekárom. Pri uvoľnení dvíhača lopatky zostáva jedna ruka opäť stabilizovaná pod trupom. Hlavu však tentoraz vedieme do šikmého predklonu. Keď sa dostaneme do príjemného napätia, nadýchneme sa, pozrieme sa hore a následne s výdychom smeruje pohľad dole. Pohyb nesmie byť prudký ani bolestivý. Opakujeme 2 až 3 krát. Hlavu vrátime pomaly do základného postavenia. Ak pri cvičení cítite nepríjemnú alebo zhoršujúcu sa bolesť, závrat, trpnutie v rukách alebo iné nepríjemné pocity, cvičenie ukončite. Pri antigravitačnom uvoľnení trapézov jemne zdvihneme ramená približne o 2 cm. Nadýchneme sa, pozrieme sa hore a na chvíľu zadržíme dých. Napočítame do 5. Potom vydýchneme, pozrieme sa dole a snažíme sa ramená čo najviac uvoľniť. Zostaneme v tejto polohe 10 sekúnd. Cvik opakujeme 2 až 5 krát. Sústredíme sa na svoj dých a na pocit uvoľnenia svalov. Na uvoľnenie šijového svalstva otočíme hlavu k plecu, nadýchneme sa a s výdychom prechádzame oblúkom cez predklon k opačnému plecu. Pohyb robíme pomaly a plynulo. Krčná chrbtica neobľubuje dlhé statické polohy. Aj krátke prestávky počas dňa a jednoduché cvičenie dokážu výrazne znížiť napätie svalov a preťaženie krku. Veľmi dôležitým cvikom je aj tzv. Zásuvka. Hlavu ťaháme smerom hore a bradu jemne zasúvame dozadu. Nezakláňame hlavu ani nedvíhame plecia. Cvik je vhodné opakovať viackrát počas dňa, najmä pri práci za počítačom. Plecia zdvihneme hore a oblúčikom smerom dozadu ich pomaly vrátime späť. Chrbát pritom nezakláňame a dýchame voľne. Na automobilizáciu hlavovo-krčného prechodu môžeme využiť aj mäkkú loptičku. Postavíme sa čelom k stene, medzi čelo a stenu vložíme mäkkú loptičku a jemným tlakom ju udržiavame na mieste. Hlavou potom robíme malé pohyby do strán, hore a dole. Ak to zvládneme, môžeme skúsiť aj pohyb v tvare ležatej osmičky. Skúste si počas práce pravidelne meniť polohu a dopriať si krátky pohyb. Ďalšie cviky a tipy nájdete na bezbolestichrbta.sk.